Corrado vyzerá ako po totálke, pretože sme z neho minule vyberali motor. A dneska si tam musíme založiť nový. Ako prvú vec sme riešili štifty na zvodoch, aby sa mohli nasadiť na motor. Nasledovalo čistenie štiftov na motore, aby bol pripravený na vloženie do auta. Vyčistili sme dosadaciu plochu na zvodoch, šupli to na motor a kým sme sa mi trápili s namontovaním motora, tak Maťo profesionálne natrel prednú výstuhu a potom prišla tá najpodstatnejšia časť, zapájanie a montovanie všetkých vecí okolo motora. Namontovala sa natretá predná výstuha, predné čelo aj s maskou, pozapájala sa prevodovka, dolial sa olej a začali sme natláčať motor olejom pomocou štartéra. Keď sme ho skúšali štartovať, tak to nešlo úplne podľa našich predstav. Nakoniec nebola zapojená jedna hadica na potlak, ale aj s ňou to nebolo kto vie čo bez výfuku. Keďže bolo strašne veľa hodín, tak sme sa rozhodli ísť domov a dáme si pokračovanie na budúce.